Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás v experimentálnom štúdiu Jaspis. Dnes budeme pokračovať v prednáške Stvorenie človeka. A hneď by som začal otázkou, že čo je to, že človek sa má podobať na obraz stvoriteľa? Priamo na jeho obraz, alebo na obraz nejakých iných ľudských duchov, o ktorých sme sa bavili aj, alebo na aký obraz sa má ono sa podobať? Ale to je nesmierne dôležitá otázka a človek musí sa naučiť hľadiť zo svojej podstaty, z ducha, z hora na dom. Lebo kým sa budeme pozerať z dola na dom, aký je v tom rozdiel? A to dnes deň v Rusku sú k dispozícii matriošky. Tie matriošky ukazujú to, čo sme vlastne v tej prvej časti hovorili, že človek ako nevedomé duchovné semienko ide dole do hmotnosti, dáva si tie šaty z jednotlivých sfér, tej bytostnej, jemnohmotnej, hrubohmotnej, medzi nimi sú ešte prechody, proste tých základných je 7. A keď môže, to sú vlastne tie, že to sú tela? Áno, na tých matrioškách sa deti od malička učili to. Duchovné jadierko, ktoré sem prišlo, tá najmenšia matrioška, má sa vyvinúť k vedomému pôsobeniu. Jak išlo dole do hmoty, dali mu dobre rýli prvé teličko. Potom mu dali ďalšie teličko, ktoré je len prechodom, aby mohol ísť do záhrobia, do jemnohmotného sveta. Potom mu dali ďalšie prechodné teličko, aby sa mohol dostať do toho fyzického telička. Okopy tých teličok je niekoľko. A v tom človeku sú všetky a každé to teličko má oči, nos, ústa, uši, čiže vie komunikovať v tej rovnorodnej úrovni. Že my nemáme chcieť, aby naši blízki na druhom brehu s nami komunikovali vonkajšou matrioškou, lebo tu už nemajú. Ale my sa máme namáhať s tou ďalšou poradím matrioškou, čo je pod to vrchno, aby sme tými očami, ušami, nosom a ústami s nimi sa naučili komunikovať. Každý je toho schopný? Každý tú matriošku má, len nie každý ju rozvíja. A rozvíja neznamená otvoriť tretie oko nejakým umelým spôsobom alebo čo, ale normálne sa zaujímať, odkiaľ sme, prečo sme tu, kam kráčame, žiť plnohodnotný, hmotný život, ale prežiarený všetkými tými matrioškami. Takže po tejto stránke, keď človek si uvedomí, že proste je duch a tak ďalej a môže konečne vlastne začať hľadať tie atribúty, že čo je to vlastne v tom vývoji, čo je to ten seba uvedomovací proces, že čo je to vlastne, ako to má vyzerať, alebo čo si má človek pod tým predstaviť, nejakú formulu, že ten duch jadierko a zrazu vyzerá ako človek, alebo nejaké hodnoty, ktoré má tá forma, alebo aj formu, aj hodnotu. Ale môžem sa opýtať, že čo sa vôbec ten človek má podobať a ako to dosiahnuť? Musíme konečne vnímať v tom širokom duchovnom zmysle to na svoj obraz plnospektrálne. Čiže jedna línia môže byť forma. My hovorili, že všemovúca forma je rovnoramenný kríže. Vedeli o tom proste všetky tie staré kultúry. Ale vo stvorení vlastne sa tie dve ramena rozdeľujú. Podorovné rameno tvorí ženský princíp, zvislé mužský. Čiže ideálne spolupôsobenie mužského a ženského princípu sa vo forme blíži alebo napodobňuje, presnejšie povedané, tvorí obraz toho, tej principiálnej formy všemohúceho. Muž so ženou nikdy sa nestanú všemohúci v spolupôsobení, ale napodobňujú ten žiarivý rovnoramenný kríž tým spoločným spolupôsobením, z čoho vzniká niečo tretie, niečo úžasné. Hej, samostatne jeden, samostatne druhý niečo vyprodukujú, ale keď to isté produkujú spoločne, tak jedna a jedna v tomto prípade je až tri. Má to ďalší rozmer. A teraz, ten rozmer je samozrejme v spolupráci s tými všetkými bytostiami prírody, ktoré sú tu, nielen tie, o ktorých sme hovorili, ktoré formujú hmotnosti, ale ktoré od Božieho trónu, ako Božia dobrota, Božia moc, Božia múdrosť a Božia sila, idú ako znamenia celým stvorením tie priame sily bytostné. Čiže
To spolupôsobenie nie je potom len medzi tým mužom a ženou, lebo automaticky tým, že oni spolupôsobia, priťahujú magnetické aj všetky tieto ďalšie síly a to je to tretie, čo tam vzniká. Čo ono sa tam v časti rysuje, aj to tretie rameno toho kríža v priestore, aj keď nie je z podstaty muža a ženy, ale z toho spolupôsobenia. Čiže to je jedna podoba akoby formy. Nemyslím formy teraz muža, ženy, ale formy ramena tej základnej podstaty a ďalších bytostí vo stvorení ešte toho tretieho ramena v tom spolupôsobení. Čiže to je jedna oblasť, kde môžeme vidieť tú podobnosť na jeho. Je to vždy podobnosť, obraz, nie je to identické, je to napodobenie. Ďalšia vec, ktorá ide, proste aj v božskej sfére vznikajú formy. Tá prvá, najideálnejšia forma pra kráľovná Elizabet, ktorá formuje to najideálnejšie duchovné, najčistejšie, ktoré jediné sa smie volať Svätý duch, hej, nádobu alebo telíčko pre Božiu vôľu vo stvorení. Naši predkovia ju volali svárok, časť tej vôle ide do toho telíčka sformovaného a nazýva sa svárožit. Pán Immanuel to popisuje v posolstve vôľu ako Immanuel a časť vôle, ktorá ide dole do toho telíčka, Parsifal. A keď Parsifal ide dolu do hmotnosti na misiu, tak to pôsobenie v hmotnosti pomenováva Abdrušin. Abdrušin znamená syn svetla, svárožic v našom jazyku tiež znamená syn svetla a my sme mali tiež pojem, že ten svárožic zhora, ten prvý vo stvorení, príde raz, že ho máme čakať aj dolu na zem a bude svárožic prebývať medzi ľuďmi. Takže v tomto poňatí, že je tam tá ideálna ženská bytosť a v tom stvorení, ešte v božskej sfére, ako prvá sformovaná, a ideálna mužská bytosť ako prvá vo stvorení, tak vlastne aj medzi nimi je pôsobenie toho kríža a určitý predobraz k tomu napodobňovaniu, keď chceme ako sa venovať tej forme ako mužského, ženského princípu. Lenže najväčšou podstatou tej podobnosti je to, čo ľudia síce vyslovujú o všemohúcom, ale si neuvedomujú. Naši predkovia vedeli, že je najvyšší všemohúci Triglav a iba jemu sa kláňali. A potom vymenovávali všetky bytosti vo stvorení, proste na čele so Svárogom, bolo všemohúcou, nebeským svetlom, jeho synom Svárožicom, ktorý vo stvorení kráľuje, ako Parsifal, alebo Duch Svätý. A potom rad za radom všetky tie bytosti. Ale ten Triglav je niečo, čo mnoho kultúr poznalo a čo aj v kresťanstve je jasne a zreteľne pomenované. Že je to jeden, netreba si ho predstavovať, že to sú traja, je to jeden. A ten jeden, Otec nebeský, má prejav lásky a vôľa. Tá jeho láska sa volá Ježiš a tá jeho vôľa Immanuel. A teraz vlastne to je trojica. Je to jeden a sú to traja. Treba si to predstaviť ako človek, že má telo a má dve ruky, hej, a tie dve ruky vedia jedna samostatne, jedna proste píše a druhá ako dáva rohlík do úst, hej. Samostatne každá koná nejakú inú činnosť a ten človek sám, okrem toho, že píše a ten rohlík si dáva, ešte rozmýšľa, že nesmie za budúť zemiaky kúpiť, hej, manželka. A píše v robote niečo ako v robote, ale je hladný a súčasný je. Čiže v ľudskej podobe tiež existuje niečo, že aj človek je napodobením najvyššieho trojica, ale nie identický ako všemohúci. Čo je ľudská trojica? Je človek, ktorý má lásku a vôľu.
Samozrejme, tým nesprávnym vývojom, o ktorom sme hovorili, vznikol aj človek, ktorý má nelásku a nevôľu. Nevôľu niečo robiť, nechce nič robiť a nelásku je neláskavý. Hej? A teraz, všimnite si, predsa obrovský rozdiel a súčasnú podobu. Všemohúci môže zobrať čas svojej vôle a postaviť ju do stvorenia ako svetlosť sveta. A tá časť vôle môže dokonca ísť dolu do hmotnosti a usidliť fyzické telíčko, aby sa zvestovala, prejavila. To isté s láskou. On nedá celú časť lásky, lebo celá láska je jeho časťou. Celá vôľa je jeho časťou. Kedy celá vôľa, alebo celá láska, alebo on prišiel do hmotnosti, hmotnosti by zanikli, by prestali existovať, by sa spálili. Zanikli okamžite, pretože to je obrovský tlak. Keďže on je trojica, každá časť je s ním previazaná, nie je samostatne pôsobiaca, ale časť tej lásky a časť tej vôle, áno, jedna ide do hradu kráľu, odtiaľ pôsobí, a druhá išla v určitom procese záchrany až dolu do hmotnosti. Aj tá časť lásky mohla prijať telíčko, osídliť a zvestovať sa. Toto človek nedokáže. Ale čo dokáže v tej podobnosti? Napísať ľúbostný list. Pošle ho milej do druhého mesta. Dneska SMS-ku alebo mail, hej. Ale zostaňme pri tom ľúbostnom liste romantickom. A teraz, ten list je celou láskou k tej milej toho človeka. Alebo len časťou lásky. Časťou lásky, nie je celou láskou. On vyjadril čas svojej lásky do slova. A to slovo jeho nešlo do telíčka, a to telíčko za to milou, a to telíčko dospelo a hovorí tej milej, vieš, ako ťa on veľmi ľúbi? Toto nedokáže človek. To dokáže len časť vôle všemohúceho, alebo časť lásky všemohúceho. Ale cez to všetko, aj keď to človek nedokáže, ten ľúbostný list, tú časť lásky stále hovorí tej milej. Obdobne si treba predstaviť aj to, keď vôľa všemohúceho, aj láska všemohúceho hovorí, že ja som slovo. Alebo keď hovoríme z tých zápisov Biblie, slovo všemohúceho sa stalo činom, buď svetlo. A že Pán Ježiš je slovo lásky. Hej, nie identické ako u človeka. U človeka je to len obraz. On napíše na ten papier, ten ľúbostný list, tie slova. Tie slova sú časťou lásky, tiež je to slovo. Tá milá si to slovo číta a rejve teplo cíti. To slovo niečo vyžaruje. Hej. Čiže aj ľudské slovo je obrovský, dynamický pôsobiace, ale nie identický ako slovo všemohúceho, len ako obraz. Takisto vôľa. Všeobecne je známe, že umierajúci človek často píše poslednú vôľu. Je to celá jeho vôľa. Nie. Je to len časť jeho vôle, ktorá sa zaoberá tým, že nejaký majetok, ktorý nazhromaždil, kto si má vlastne ako rozdeliť. Čiže nie je to jeho celá vôľa, ktorá sa prejavovala v mote, ktorá sa potom prejavuje na druhom brehu a keď môže sa vrátiť domov do duchov, naďalej sa tá vôľa prejavuje. Je to len časť. A toto je tá principiálna podobnosť človeka na všemohúce. Že on ako taký je osobnosť, je určitá forma a tá forma má dva základné prejavy. Tie prejavy nepretržite tej formy sú. Neustále niečo chce a je to buď láskavé alebo neláskavé. On aj keď chce robiť nič, tak chce. Čiže aj keď sa mu nechce, chce. Len chce nič. Takže tu je treba si uvedomiť v tej principiálnej veci, že na ňu máme hľadiť ako na prvú, keď chceme vlastne si uvedomiť, že v
proste je človek podobný na všemohúcom, že všemohúci formoval človeka na svoj obraz. A že v tom formovaní je jedna etapa, formovanie fyzického telička, aby to nevedomé semienko sa mohlo rozvíjať. Je tam ďalší ten dej vdýchnutia tej nesmrteľnej duše ľudskej s tým duchovným jadierkom do toho nachystaného telička. Že tá duša je buď mužská, alebo prijala vlastne predobraz nad našim pôvodom aktívny, toho zvislého ramena, alebo ženský, toho vodorovného ramena. Že spolupôsobením napodobňujú to úžasné, čo je hore, a v tom spolupôsobení sa spájajú s ďalšími bytostiami. Vzniká tam dokonca ako napodobenie na toho tretieho do priestoru ramena. A vlastne v celom tom pôsobení každý, aj muž, aj žena, oplýva vôľou a láskou tá ich osobnosť. To všetko je len malinké zrnko piesku, keď sa chceme baviť o tom obraze všemohúceho. Ale toto malinké zrnko piesku je ďaleko širšie, ako to teraz človek si predstavoval z pozície seba. Keď on ma tvoril na svoj obraz, musí vyzerať jak ja. Tak na svatý obraz nakreslím všemohúceho ako deduška s nádhernými striebornobielými vlastmi, usmiatého, ale uzamračeného a s prstom, lebo vidí, že robíme darebárstvo. Nie, nie toto bolo myslené v tých vetách. Ako človek, keď začne uvažovať z toho z tej duchovnej svojej podstaty a vidieť to ako duchovný dej, napadne ho ešte oveľa viac vecí, ako sme to povedali. By som sa chcel opýtať, ako človek môže na to pozerať z vrchu, keď sme na tejto planéte, alebo keď sme tu? No je to jednoduché. Opačne, ako to teraz na to pozerá. Teraz to na to pozerá zo spodu, z moty. Chápte, akože pozerám sa na vás. A teraz, keď by sme premenili vlastne ten pohľad, že je kopec a pozerám sa na vás ja z dola, z kopca a vy ste hore. Pozerám sa takto na vás. No, takto sa dívame hore. Ale my môžeme, keďže náš pôvod je hore na tom kopci, sa z toho zhora dívať dole. Aj keď sme tu na zemi. Aj keď sme tu na zemi. Veď tá vnútorná matrioška, tá najvnútornejšia, má oči, ústa, nos, uši. To len tým, že si poviem, že sa chcem dívať teraz zhora dole, sa dívam. To je rovnaké, ako že si poviem, že chcem sa takto dívať a teraz sa chcem dívať opačne. Jak si to poviem, že sa chcem takto dívať, tak sa dívam na vás. Keď si poviem, že sa chcem dívať opačne, otočím sa, dívam sa. Tak isto ľudský duch, to naše ja, si poviem, chcem sa dívať teraz zhora dole. A už sa tak dívam. Už sa tak dívam, lebo to, čo si v duchu poviem, to rovno v duchu spravím. Na to netreba žiadne cvičenie špeciálne ani nič podobné. Ale treba ten nástroj, ktorý mám, používať. V duchu sa dívam. V tej chvíli vidím ducha, tú duchovnú podstatu. Nevidím to, čo človek vlastne robí, že teraz ako vykradol banku alebo čo. Ale vidím tú podstatu a vidím, že proste tie deti hladovali a nevedeli ich proste nakrmiť a tam boli peniaze a na nej im kúpili jedlo. Hej. A vidím druhého, ktorý kradol banku a teraz vidím, že jednoducho on chce mať jachtu. Na tú jachtu nevie zároveň taký kradňa banku a kúpi si tú jachtu. No, samozrejme, keby sudca videl, čo by skúsený sudca tiež mal vidieť, hej, prečo to robil ten človek, no tak samozrejme inak odsúdi toho prvého ako toho druhého. Potom je tretí, ktorý si povie, prečo by tí bankári mali mať toľko peňazí tie rodiny? Ja ich chcem. Ja budem teraz vládnuť svetu. Všetky banky vykradnú. Hej? A to je zase
iný postoj. Ale to je postoj ducha. Duch, náš duch stále niečo chce. Len to sebavedomie, ktoré má vyvinúť, spočíva v tom, má spoznať tie zákonitosti sejby a žatvy. Tie nepustia. Stále ho prenasledujú. Čo chce? Hej, to je sejba. Z toho príde žatva. Buď to bol bodliak, príde veľa bodliakov, alebo kukurica, príde veľa kukurica. Čiže ten duch nepretržite niečo chce, nepretržite sa mu vracia spätný účinok. On to má začať zhodnocovať v tom vývojovom procese a uvedomiť si seba, že ja som ten zdroj sejby. Uvedomiť si, že toto sa mi páči, budem sadiť už len toto, a to sa mi nepáči, to už sadiť nebudem. To je všetko. Toto si uvedomí, začne sa podľa toho riadiť, naučí sa to, dostáva korunu života večného, vracia sa domov. Nič viac, nič menej. To, že to trvá milióny rokov, je samozrejmosť aj u ľudského ducha. A to, že u niekoho to ani neprebehne, ale predčasne skončí v rozklade, to je tiež samozrejmosť. Hej, pokazuje sa vám potraviny v chladničke, také plesnivé ich zjete? Nezjete, vyhodíte ich. A takisto aj človek si myslí, že keď splesnivie, hej, že ako zostane stvorený? Nie, ide do odpadkov. Presne takým istým jednoduchým spôsobom. A není tam niekto ako sudca, že teraz ja, deduško na obráčku, rozhodnem, že tento do odpadkov, lebo je plesnivý a tento nie. Je to tiež. Človek pripútaný na hmotu, vidiaci len hmotu, nepoužívajúci tie jednotlivé matriošky, je ako voda, ktorá stojí. Pokazí sa. Tie matriošky vnútorne nie sú používané. Postupne sa kázia. Tebičko stále vonkajšie môže fungovať, môže byť štátnikom, prezidentom republiky, kýmkoľvek. Ten duch je tam už otumretý, hej? Tie animálne činnosti, napapať sa, vytýkať sa, stále fungujú. Ako náhle ale odchladá to fyzické telíčko, vlastne tak tá pleseň ide do odpadkov. Pretože je ťažká, nepotrebná, ide vo stvorení, v hmotnom, dolu, tam, kde proste všetky hmotnosti ako také sa raz rozložia. Či to človek už nazve čierne diery, lievik a tak ďalej. Proste je to proces, ktorý zabezpečuje, aby sa všetko rozložilo na pôvodné súčasť. Taká recyklácia v podstate? Recyklácia. Hej, a ľudský duch má stihnúť svoj vývojový proces, kým tá planéta, na ktorej sa vyvíja, nejde do recyklácie. Sú špekulanti, ktorí samozrejme hovoria, že jednoducho my sa vyhneme tej recyklácii a osídlime inú planétu. To je hlboký omyl a nedorozumenie. Takže keď nám opäť tá prednášočka pomôže, aby sme zodpovednejšie chytili tie oťaže nášho osudu a formovali si ho a uvedomili si, že naozaj proste máme tú určitú úlohu, keď ju splníme, ideme domov, no tak čup, budeme sa tešiť. Ďakujeme. Dovidenia.